Menej Otca i Syna i Svetého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svetého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás pozdravujem po takej dlhšej prestávke, už preto sme nemohli mať. Budem pokračovať ďalej, dúfajme, že dokončíme tú kapitolu, ktorú svätý Ignác Briančinov nazval, alebo venuje zvykom. Ale najprv by som chcel zdieľať takú jednu vec, lebo ma to skutočne tak cez víkend oslovila jedna vec. Ja som už rozprával, že sobotami máme tu na to bdenie, že chrám je otvorený do tej polnoci. Bola to iniciatíva mužov, ale prichádzajú ktokoľvek chce. A vlastne je to taká súkromná modlitba. A prvotným zámerom bola ako tých mužov, že modliť sa za svoju rodinu, svoje rodiny a potom sme tak rozšili za rodiny a za ochranu teda farnosti a požehnaný duchovný rast farnosti. A vlastne ten čas sa celkom prirodzene sa vyvinul tak, že vlastne je to aj čas, kedy mnohí prichádzajú na svetu spoveď alebo na duchovné vedenie. A túto sobotu prišiel jeden taký mladý muž, má tri malé deti, relatívne malé deti. Myslím, že najstaršia dcera má okolo 6-7 rokov. Má 8 sú mladšie. A on sa ma prišiel sa len tak poradiť, lebo s manželkou ako prijali tú výzvu pre ten pôst, pre narodenie pána, teda prijať alebo osvojiť si jedno zo svätých, ako zo svojho duchovného otca a načúvať jeho slovám ako učeníci a natrafilo proste na jednu takú pasáž, ktorú si chcel nejak skonzultovať, či to chápe správne. Ale každopádne rozvinul sa taký rozhovor potom a ja som bol tým veľmi potešený, že tak sa toho, že to tak prijali. On mi povedal jednu vec, že už aj predtým proste sa venoval tomu duchovnému čítaniu, ale hovorí, že to, že zaujal ten postoj, zaujať postoj učeníka, že to je veľmi silné. A hovorí, že to je niečo, čo mu dáva pochopiť tie slova, ktoré číta úplne iným spôsobom. Jedna vec. A druhá vec, ktorú povedala, tam ma viacej tak oslovila, veľmi oslovila, je to, že keďže to robia spolu s manželkou, tak hovorí, že niekedy skutočne tam sú také veci alebo také výzvy, ktoré vychádzajú z tých slov, že niekedy hovorí, že to je taká ako keby jednoduchá rada, keď sa rozprávajú, že ako to nejak implementovať do rodinného života, tak hovorí, že má to mnohokrát to vedie k takým rôznym diskusiám, ktoré presahujú túto radu. A on hovorí to, že sme si obi s manželkou, keď sa tak rozprávali, tak si uvedomili, zvlášť pri jednej rade, že ak by sa im podarilo toto implementovať, tak veľmi to pomôže im s formáciou ich detí. A toto má veľmi zasiahol. Nechcem ísť do všetkých detailov, ale bolo vidieť, že to tak nejak kliklo v ich mysliach a som veľmi rád, že si uvedomujú, že ich osobná formácia bude mať vplyv, pozitívny vplyv na formáciu ich detí. Možno, že to kliklo tak trošku pre mňa, lebo dnes slavíme sviatok uvedenia pre svätej Bohorodičky.
do chrámu. A tam boli tie tradície, ktorá hovorí, že keď mal 6 rokov, proste tá bohorodička, tak ju rodičia priviedli do chrámu a vlastne tam bolo treba prejsť, vystúpiť na tých, tam bolo 15 schodov, ktoré viedli do chrámu, hore čakal kňaz Zachariáš, aby ju prijal. A tam je jedna taká poznámka, jeden taký detail, ktorý ma veľmi oslovil, že svätá Anna vzala pre svätú Bohorodičku, už 6 ročnú, a položila ju na ten prvý stupeň toho schodišťa, na ten prvý stupienok, prvý schod. A keď ju položila tam, tak potom presvetá Bohorodička sa rozbehla a všetkých ostatných 14 schodov zdolala sama. Bola privítaná veľkňazom, Zachariášom, otcom toho svätého Jana Krstiteľa, ktorý ju uviedol do chrámu, a nielen do chrámu, ale pohnutý Svätým Duchom ju uviedol do svätyne svätých. A tento obraz vlastne mnohí i títo svätí otcovia alebo učitelia duchovného života, oni tento sviatok používajú ako príklad na to, alebo takú ilustráciu duchovného života, čo sa má diať v duchovnom živote. To dieťa, keď sa narodí, je vedené rodičmi ku chrámu, teda k miestu, kde prebýva Boh, teda k Bohu samotnému. A rodičia nemôžu priviesť to dieťa až do svätyne svätých. Ale čo môžu spraviť, je pomôcť tomu dieťaťu postaviť sa na ten prvý schod, urobiť ten prvý krok. Postaviť sa, pomôcť mu začať tú cestu, a potom to dieťa doslova beží po tých ďalších stupňoch a sprevádzaná cirkvou vstupuje nielenže do prítomnosti Božej, ale priamo do svätyne svätých. To je to mystické zjednotenie ľudskej duše s Bohom. To je to, keď Kristus hovorí, že ak budete naplňať moje prikázania, tak ja vás budem milovať, otec vás bude milovať, prídeme vám a urobíme si vás príbytok. To je to mystické zjednotenie, ktoré zažili veľkí mystici a veľkí svätí, a ktorom všetci by sa mali smerovať a dúfajme, že s Božou milosťou dosiahneme to po smrti, keď už nie na zemi. A možno preto ma to tak oslovilo, čo on rozprával, pretože som uvažoval vlastne nad týmto sviatkom predtým a toto tak nejak mi tam zapadlo, že vlastne sa ujali, že cez pokus naplňať toto nejakú tú výzvu nejak plnšie si uvedomili, že i cez toto, cez tú vlastnú formáciu, alebo to prispôsobovanie života podľa tých rád, ktoré si budú spoznávať, vlastne budú pomáhať svojim deťom vlastne postaviť sa ako keby na ten prvý schod. Je to taká sila, ako veľmi, preto to hovorím, lebo ma to veľmi, veľmi vtedy oslovilo. Ale druhý dôvod, prečo to spomínam, je to, že on v tom rozhovore, ktorý potom pokračoval a vlastne on je jeden z takých relatívne nových členov farnosti, a on hovorí, že tento systém, ktorý je, že to uvádzanie alebo znovu objavovanie tej duchovnej múdrosti svätých, že sa to deje ako proste na farskej úrovni, tak cez tú skupinu mužov, čo sa stretávajú, stroškoláci majú úvod do duchovného života.
tohto roku s takou ľahšou formou, ako prebaril svätého Jana Klimaka, tých 30 krokov duchovného výstupu. Že hovorí, že toto je taká, jemu to vidí ako taký dobrý komplex, hovorí, že to by trebalo z toho spraviť takéto nejaký program a proste a nejak mal, vždy máme takú tendenciu urobiť niečo program, urobiť nejakú doslova až by som povedal inštitúcia, som povedal, že toto nie je zmysel. A hovorím to aj preto, lebo jedna taká reakcia prišla pred, už by som povedal, pár mesiacmi od jedného, ktorý čítal tú brožúrku Zabudnutá cesta. Hovorím, že môže by bolo dobre vytvoriť nejaký program, ktorý by sa ponúkol farnostiam a že by sa po neho išlo, lebo vidí v tom prospech. Hovorím, že toto nie je cesta. Ja si myslím, že cesta je práve v tom, a aj to, čo robíme, akože nechcem, aby sa to bralo, že proste nejaké niečo nové sa stvára. Nie, skôr i tie naše stretnutia alebo tie aktivity je iba pokusom ako poukázať na to bohatstvo, ktoré nám tí svätí ponúkajú a ktoré, ak si osvojíme, môže nás viesť do neba. A práve to, samozrejme, že je mojou túžou, aby čo najviac ľudí si osvojili túto lásku k týmto svätým otcom, ale myslím si, že tam je treba taký, aby to tak organicky rastlo, prirodzene rastlo. A túto skúsenosť hovorím aj preto, aby som vás pozbudil, že stojí to za to do toho investovať, pretože ak podľa týchto rád pôjdu rodičia, zvlášť tých, ktorí teraz majú malé deti, veľmi ľahko môžu ich sformovať alebo môžu ľahko vytvoriť alebo sformovať generáciu kresťanov, ktorí budú svätí. A toto je veľkou vecou. Dobre. Pán som to chcel tak pozdieľať, lebo toto ma tak veľmi, veľmi tešilo tento víkend. Ale poďme naspäť k Briančanovi, kvôli tomu sme tu. Svätý Ignác, máme pár odstavcov do konca kapitoly. Tí, ktorí sledujú s knihou, tak sme na strane 95. A svätý Ignác Briančan dá tu pár veľmi dobrých rád alebo pozbudení, alebo hovorí. Vedomé rozhodnutie, požehnané a posilnené Kristovou milosťou, môže poraziť dokonca i tie najzakorenenejšie zvyky. A ja by som sa tu zastavil, že to rozhodnutie je veľmi dôležité, ale na to, aby mohlo prísť rozhodnutie, najprv je potrebné spoznanie zlého zvyku, identifikovanie. Toto nám svätí otcovia veľmi často pripomínajú a hovoria, že je potrebné, aby sme spoznali seba samých, aby sme spoznali, čo je v nás poškodené, čo je tam zakorenené ako zlé. To vyžaduje si určitú námahu, aj takú určitú odvahu byť sebakritický alebo sa kritickejšie pozrieť na seba, pretože mnohokrát to, že sme si navykli na určitý štýl života, spôsobuje, alebo tá pohodlnosť, ktorú v tomto cítime, spôsobuje, že nechceme si priznať veci, v ktorých sa mýlim, alebo zvyky, ktoré
ktoré nie sú práve najlepšie a nechcem sa ich zbaviť, pretože to vyžaduje prácu a preto radšej si ich zdôvodňujeme, že prečo nie. A toto zdôvodňovanie sa môže stať tak častým, že nakoniec prestaneme vnímať ten zlý zvyk a považujeme ho celkom prirodzene, ako keby ani sa ním nezamýšľame, pretože je to ako keby časťou našej prirodzenosti a preto ho ani nevnímame. Aby ja som sa rozhodol proste v tom duchovnom živote ísť po tých zlých zvykov, ktoré ma vzdialujú od Boha, vzdialujú ma od mojej spásy, vzdialujú ma od svetosti, tak je potrebné skutočne byť v sebe priam až neľutostný. Ono nie je to príjemné na prvé počutie, ani nie je to príjemné, keď sa o to prvýkrát pokúsime. Ale neskôr si uvedomíme, že toto priznanie sa alebo odhalenie týchto zvykov a pomenovanie ich nás vedie k určitej slobode, aj keď s ním musíme bojovať, zápasiť, ale zároveň budeme zakúšať určitú slobodu. Už nebudeme takú slobodu, ako má alebo dôstojnosť, ktorú má vojak, ktorý zápasí niekedy ako keby proti presile a trpí mnoho zranení a rán, ale nevzdával sa a bojuje, tak ten vojak si uvedomuje svoju, aj keď krváca, uvedomuje si svoju dôstojnosť. A je to iný stav, než vojak, ktorý sa vzdá a ktorý je vedený v putách do zajatia. Možno už nemá takéto rany, nepociťuje tie rany, ktoré ten bojujúci zažíva, ale tiež nemá to vnímanie tej vlastnej dôstojnosti, ktorú má ten vojak, ktorý sa namáha. A tiež vyhlasuje svätý Ignác Briančino tej prvej vete to, že máme si byť vedomí, že za pomoci Kristovej milosti nie je zvyk, ktorý by sme nemohli vykoreniť. Jednoducho, kto sa rozhodne a začne ich vykoreňovaním a spoužitím teda tých spasonosných prostriedkov, ktoré nás otvárajú pre prijatie Kristovej milosti, taký človek dôjde k vykoreneniu hriechov. Nie je zvyk, ktorý by nás opantal tak, že by ho Kristova milosť nemohla poraziť. Svätý Ignác Briančino hovorí, najprv zvyk tak neľutosne bojuje proti človeku, ktorý sa chce zbaviť tohto bremena, že sa jeho odstránenie zdá nemožné. Ale po nejakom čase neprestajného boja, po každom jednom odmietnutí jeho ponuky, sa zvyk stáva slabším a slabším. V týchto slovách je ďalšia taká duchovná zákonitosť, alebo až dve. Tou prvou zákonitosťou, ktorú tu nachádzame, je to, že na ceste k dokonalosti, na ceste k očisťovaniu svojej duše, sa vždy stretneme s odporom. Ako nemôžeme očakávať, že teraz nám, keď sa rozhodnem pre nejakú dobrú vec, pre nadobudnutie nejakej čnosti, že teraz všetci povstanú a začnú mi tlieskať a začnú mi predstierať na cestu koberca, aby sa mi ľahšie kráčalo. Práve naopak, vždy v takomto momente, a to nie je len o vplyvom pôsobenia neviditeľného nášho nepriateľa, ktorý to nemá rád,
ale je to aj vzpieranie sa našej vlastnej prirodzenosti, určitej skazenej vôle, by som takto povedal. Že vlastne všetko, keby sa stavalo proti tomuto nášmu rozhodnutiu. A preto on hovorí, že keď začneme, tak pocítime, akú silu má ten zvyk. A po pár pokusoch sa nám zdá, že takto s tým nepôjde. Toto nedokážeme. Nedokážem ten zlý zvyk odstrániť. Ale pamätanie na túto duchovnú zákonitosť, že po rozhodnutí s odstraním zvyku prichádza silný odpor počiatočný, tak vlastne, keď si to budeme pamätať, tak vlastne nepodľahneme nejakému znechuteniu alebo nepodľahneme myšlienke, že to vzdáme. Práve naopak, budeme vedieť, že tento odpor je dočasný a že ho môžeme zlomiť, že to len si vyžaduje trošku času. Druhé poučenie, alebo druhá zákonitosť, ktorú nám tu hovorí, je tá, že človek, ktorý sa pustil do boja s odstraním zvyku, ale môžeme hovoriť nie o zvykoch, alebo nejakých vášňach, alebo pokušeniach, s ktorými bojujeme, že keď človek sa postaví a s takou tvrdohlavosťou znesie ten odpor a porazí tú túžbu, ktorá hovorí o nejakom opaku alebo nabada k nejakému opaku toho, čo sa snažíme, tak potom každé jedno takéto víťazstvo alebo takéto odmietnutie tej túžby, tohto zvyku alebo vášne spôsobuje, že ten zvyk alebo vášeň sa stáva slabšou. A toto je veľmi dôležitá duchovná zákonitosť, ktorú máme si dobre zapamätať, pretože nám veľmi pomôže v duchovnom zápase. Veľmi, veľmi nám to pomôže, keď mám to vedomie, že v tom zápase o odstranie v tomto prípade zlého zvyku, každým odmietnutím tento zvyk oberám o silu a sila toho zvyku bude teda menšia, slabšia, tak mi to iba dodá odvahu zápasiť, postaviť sa alebo vytrvať tú bolesť tohto zápasu dnešného dňa, pretože viem, že zajtra už to bude o niečo ľahšie. Ďalší odsevec ponúka tiež veľmi dobré poučenie. Ak si počas boja porazený kvôli nejakým nepredvídaným okolnostiam, nebuď rozrušený a neupadni do beznádeje. Jednoducho začni boj od znova. To poučenie tiež dobre si pamätať, ak sme v zápase nejakom o odstránenie nejaké nedokonalosti z našho života, pretože samotné rozhodnutie a samotný zápas ešte neznamená to, že od tohto rozhodnutia a od začiatku toho zápasu budeme len víťaziť. Tie pády prichádzajú a na začiatku sú to boje sú veľmi časté. A démoni využívajú tieto naše pády k tomu, aby zasiali do našich myslí a duší proste to semeno beznádeje, dokonca až depresie. A keď mu človek tomuto pokušeniu alebo tejto myšlenke podľahne, tak veľmi rýchlo rezignuje na svoje snaženie alebo na svoje rozhodnutie, pretože sa mu zdá, že jednoducho toto nezvláda a je taký znechutený sám nad sebou a v tej svojej znechutenosti nejak sa
uspokojuje alebo prijíma ten stav, v ktorom je, a s takou rezignáciou a s tým, že si tak niekedy až hovorí, že jednoducho ja som už taký, tu sa nedá zmeniť. Svätý Ignác pokračuje slovami. Rozhodný boj proti hriešným zvykom je Bohom považovaný za druh mučeníctva. A ten, kto premôže svoj zvyk, je korunovaný korunou vyznávačov, ktorí sa namáhajú pre Boží zákon. To je to biele mučeníctvo, ako často sa hovorí. Krvavé mučeníctvo je to vyznanie Krista obetovaním vlastného, ponukou vlastného života, tá najvyššia obeť, ktorú človek môže priniesť. Ale ten tvrdý boj, ktorý podstupujeme vo svojom vnútri, keď sa snažíme skorigovať, alebo napraviť, alebo očistiť svoje srdce takým spôsobom, aby slúžilo Bohu, aby túžilo po Bohu, aby túžilo po spase, aby sa neprikláňalo k hriešným veciam, veciam, ktoré sa nepáčia Bohu, tak to je dlhodobá bolesť. Je to mučeníctvo. A je samozrejme, že Boh vníma takýchto ľudí ako svojich vyznávačov, tých, ktorí vyznávajú svoju vieru tým aktívnym nasledovaním cesty, ktorá vedie k spáse. Ja myslím, že tých pár odstavcov ako dáva veľmi, veľmi dobrú radu pre duchovný zápas. A ak si človek ich zapamätá a v tom zápase, v tom zápase si ich pripomenie tieto zákonitosti, tak mu to iba dodá odvahu a chuť proste pokračovať ďalej v zápase. Posledný odstavec znie takto. Milosrdný a všemúci Boh prijíma všetkých, ktorí k nemu prichádzajú. Vystiera svoju pravicu na pomoc našim slabostiam. A tak aj keď si plný zlých návykov, ktoré ťa ťahajú dole ako ťažké reťaze, nevzdávaj sa nádeje na dosiahnutie slobody. Začni neviditeľný zápas, hrdinsky bojuj a so statočnosťou uznaj svoje porážky. Niekedy Boh dopustí, aby sme spoznali, aký sme v skutočnosti, aby sme si skrze túto skúsenosť uvedomili, aký slabí sme vo svojej opustenosti. S touto skúsenosťou sa vždy budeme držať Boha, ktorý sám môže poraziť hriech v tých, ktorí sa skutočne vnímajú ako porazení hriechom. Amen. Veľmi, veľmi silné povzbudenie. A svätý Ignác Brjančínov vlastne iba opakuje to, čo čítame u všetkých tých veľkých svätých učiteľov duchovného života, ktorí hovoria, že v duchovnom živote existuje taká postupnosť, jednotlivé kroky, ktoré sa nemôžu preskočiť. A všetci hovoria, že vlastne tie prvé kroky, tie prvé stupne sú stupne, kedy človek očistuje svoje srdce, svoju myseľ od všetkého, čo je hriešné, čo sa nepáči Bohu. A v tomto procese človek môže skutočne aj skrze svoje pády spoznať seba samého a vidieť sa ako veľmi ošklivého pred Bohom. Ale tiež
nám pripomína aj to učenie svätých, že milosrdný Boh prijíma všetkých, ktorí k nemu prichádzajú. A to je veľmi taká dôležité vyjadrenie. On nehovorí, že miluje všetkých, ktorí k nemu už prišli, ale miluje všetkých tých, ktorí sú na ceste, ktorí sa vydali na cestu tohto duchovného života, ktorý smeruje k nemu. A preto nie je... Niekedy sa nám tak zdá, že keď pozeráme na, alebo čítame životopis nejakého svätého, alebo aj keď stretieme ľudí, ktorí sú duchovne veľmi vyzretí, že si povieme, ja tento stav nie som schopný dosiahnuť, ho nikdy nedosiahnem. A môže byť to aj pravda, že budeme celý život sa nejak namáhať a môže, že nevykoreníme úplne nejakú tú svoju vášeň. Ale musím si vedomiť to, že Boh prijíma všetkých, ktorí sú na ceste. Ak ja zápasím a usilujem sa v celej sily a sa mi to nedarí, ale zostávam verný tomuto môjmu rozhodnutiu pre svätý život, pre život s Bohom, ak ja dúžim a namáham sa, aby som raz došiel v takej čistote srdca a mysle, aby som mohol nejak sa niečo ochutnať z tých Božích tajomstiev, tak ak Boh vo svojej prozretelnosti ma povolá v prostriedku tejto cesty, tak on naplní potom túto moju túžbu. On naplní to, po čom moje srdce práhlo, čo chcelo. Na mnohokrát on to aj tak robí. A ako povolá niekedy skutočne a myslím, že väčšinou je to v súčasnosti tak, pretože tento svet je tak plný nástrah, tak plný pokúšení, ako až a nikdy v histórii nebol. A je veľmi ťažko kráčať alebo usilovať sa o ten bohumilý život v tomto prostredí, tohto sveta, v ktorom sme. Je to tak ťažké, že ja som presvedčený, že mnohokrát nás mnohí teda boli povolaní do večnosti uprostred tejto cesty. A Boh dovršil to, čo touto cestou začali. Ale predsa len niečo je tam dôležité. Je to, že Boh vysiela ruky k tým, ktorí sú, ktorí na ceste, ktorí k nemu prichádzajú. Tu ide, a to mnohí takto zdôrazňujú, či už svätý Izák Sýrsky alebo Trbiančan alebo ostatní, že ono niekedy človek môže kráčať veľmi pomaly kvôli množstvu svojich slabostí. Ale dôležité je to, aby kráčal. Lebo nie, v duchovnom živote nie je možný ten stav, že ja vykročím a potom zostanem stáť na nejakej úrovni. Pretože zastať znamená začať sa hýbať dozadu. To zastať znamená začať kráčať vlastne smerom od Boha preč. A to už je vážna vec v duchovnom živote. Svätý Ignác Brjančaninov hovorí, že Boh môže, to je posledná veta, on sám môže poraziť hriech v tých, ktorí sa skutočne vnímajú ako porazení hriechom. Som presvedčený, že táto poznámka hovorí o dvoch veciach. Hovorí o tých, ktorí
vlastne v tom zápase o svetosť boli tak naplnení pokorou pri poznaní seba samého, že skutočne v tejto rídzej pokore vnímali svoju úplnú odkázanosť na Boha a volili k nemu s prosbou o pomoc. A mnohým sa dostalo, poznáme v životoch svätých, tohto daru, že boli oslobodení od týchto svojich vášní. Ale tiež táto poznámka patrí aj pre tých, ktorí boli nejak veľmi rýchlo uvedení do stavu čistoty alebo oslobodenia od vášní. Stáva sa to zriedka, ale Božia prozreteľnosť niektorým ľuďom dá tento dar bezvášnivosti. Ako si ešte skôr, než prejdú tou cestou očisťovania. Vždy to má nejaký význam, ale napríklad svätý Izak Sýrsky hovorí, že tí, ktorí dostajú takýto dar, musia si byť vedomí, že tak či tak musia prejsť všetkými tými stupňami duchovného života, ktoré zdolávajú aj ostatní ľudia napriek tomuto daru. Lebo inak on hovorí, že tento dar môže zhorknúť ich srdciach a obrátiť sa proti ním. Každopádne svätý Ignác Briančan nám hovorí, že v tomto zápase musíme a máme a môžeme počítať s pomocou zhora. To znamená, nemáme zápasiť ako tí, ktorí vkladajú dôveru do svojich vlastných schopností, ale máme zápasiť ako tí, ktorí vnímajú svoje limity, využívajú svoju silu, ktorú majú, ale neustále prosia Boha o pomoc a o vyslobodenie. A to je tá synergia, to je tá spolupráca človeka s Božou milosťou. A ono, keď človek to začne robiť a konať, nepomôže to len pri tom odstranení tohto zlého zvyku, ale tam dochádza aj takej premene srdca v mnohých iných oblastiach, pretože napríklad človek sa začne viac modliť. Človek začne tráviť viac času s Bohom v stíšení. Začne viacej môže konať to duchovné čítanie. Začne prispôsobovať proste svoj spôsob svojho života tak, aby sa páčil Bohu. A vlastne ten zápas s nejakým zvykom, to volanie o Božiu pomoc, tak to zasahuje ako keby veľmi veľkú oblasť nášho života a premieňa ju. Že neodstraňujeme len ten zlý zvyk, ale spolu s ním transformujeme svoj život veľmi radikálnym spôsobom. Dobre. Sme dokončili tú kapitolu o zvykoch. Max, chcem kto niečo dodať, spýtať sa? Dobre. Poďme teda k ďalšej kapitole. Je to veľmi krátka kapitola, ale veľmi dôležitá a je dobré zasadená vlastne za tie zvyky, lebo nám hovorí o svedomí a práve kultivovanie svedomia nám veľmi môže byť napomocné pri tom, aby pri odhaľovaní toho,
tých vecí, ktoré sú v nás, ktoré sa nepáčia Bohu. Svätý Ignác Brjančanin začína slovami. Svedomie je zmysel ľudského ducha. Jemný, jasný hlas, ktorý rozpoznáva dobro od zla. Tento zmysel je pri tomto rozpoznávaní lepší než myseľ. Je ťažšie oklamať svedomie než myseľ. Svedomie je schopné bojovať dlhšie a tvrdšie proti mysli, oklamanej svojou láskou k hriechu. Svedomie je prirodzený zákon. Svedomie viedlo ľudstvo pred napísaným zákonom. Padnuté ľudstvo pomaly asimilovalo nesprávny spôsob myslenia o Bohu, o dobre a o zle. A toto falošné uvažovanie podsunulo svoj klam svedomiu. Napísaný zákon sa stal nevyhnutným ako sprievodca k pravému poznaniu Boha a bohumilému spôsobu života. Sa mi páči proste ten, ako on to hovorí, že je to, čo je svedomie, je to ten jemný, jasný hlas, ktorý rozpozná dobro od zla. A myslím si, že toto všetci, tento hlas všetci dobre vnímame. A sú, ako hovorí, že ten hlas sa dokáže postaviť aj voči mysli, ktorá je niekedy oklamaná vášňami, potešeniami v zvášni, alebo je oklamaná nejakým spôsobom života, ktorý sme si nejakým spôsobom osvojili. A myslím, že poviem to na takomto príklade. Jeden priateľ kňaz mi rozprával, že tu ako je zvykom, že po liturgii nedelnej, tak je vždy taká, volá sa to social, to znamená také stretnutie, kde sa podáva káva, je tam, alebo tie donuts, tie šišky a vlastne je to tak, ľudia sa stretnú, lebo predsa len prichádzajú do farnosti z rôznych kútov. A to je jedna taká spoločnosť sa stretnúť a tam sa aj riešia také veci praktické vždy, že čo sa bude robiť cez týždeň alebo chcem, čo plánuje. Alebo iba aby tak sa posedelo, porozprávalo. A kňaz mi rozprával, že počas takého jedného stretnutia po liturgii tam bol návštevník, tiež, ktorý prišiel v nedeľu na liturgiu, ten bol člen farnosti a sa rozprával s nejakými farníkmi. A keď išiel okolo kňaz, tak hovorí, že ho zavolali, pretože tento návštevník mal nejaké otázky. Tak si tam kňaz prisadol a vlastne téma bolo to, čo ten kňaz povedal na homílii a o tom diskutovali. A ten návštevník nebol veľmi ako taký zbehlý, alebo nechápal teda tú východnú spiritualitu nejak. A preto určitá jedna formulácia kňaza, ktorú povedal, mu nedávala zmysel. Keď mu to kňaz vysvetlil, tak ten návštevník nejak to neprijal a začal proste hovoriť svoje argumenty a tak trošku tvrdohlavo na nich trval. No tak ja som mu to znovu zopakoval, že proste to, ale a nakoniec to išlo do takého, ten rozhovor takže sa trošku tak hrotil a nakoniec ja som ako to zakončil, takže to je taká téma, na ktorú treba veľa hodín a nedá sa vyriešiť pri stole. A hovoril mi, že vieš čo, ja som teda
Ja som musel to ukončiť, pretože on pochopil, že bol porazený argumentmi. A sa iba bránil. Už som nechcel viac si to hrotiť. On sa iba bránil, chcel svoju pravdu obhájiť. A hovorí, že urobil som všetko správne, dal som správne argumenty, bol som aj úctivý vlastne voči nemu, aj som nedovolil, aby to išlo nejak do nejaké konfrontácie, ale napriek tomu celé popoludne som mal zlý pocit. Mal som zlý pocit, že som konal podľa rozumu a nepodľa lásky. A vlastne to je ten hlas toho svedomia v nás, že mnohokrát ten rozum nám hovorí, že sme urobili všetko správne, že správne zachovali, že sme správne reagovali, že sme použili všetky správne prostriedky. A napriek tomu to svedomie je schopné poukázať na niečo, čo je oveľa hlbšie a podstatnejšie. Zvlášť, keď to svedomie je správne formované. A ak človek pravidelne študuje Božie slovo, číta evanjelia, uvažuje nad nimi, ak študuje tie poučenia svätých otcov, ktorí hovoria, ako kráčať k Bohu a ako žiť ten svoj duchovný život, to všetko v nás ostáva, to všetko kultivuje to naše svedomie. Svätý Ignác Brančan hovorí, že vlastne to je dar, ktorý nám bol daný, a on hovorí, že ten dar teda milosti pred zákonom teda bol pomaly prehlušený alebo oklamaný, bol prehlušený tou oklamanou mysľou, ktorá začala považovať zlé veci za dobré a pomaličky umlčala svedomie na to, že Boh musel nám dať zákon, teda najprv od Mojžiša, potom je to evanjelium, aby my sme podľa neho znovu očistili ten hlas svedomia a dali mu príležitosť zasnievať. A ak to robíme, tak tento hlas svedomia cítime a niekedy sme aj taký zmetení, že sa nám zdá, že sme podľa logiky a podľa našej mysle a racionálneho uvažovania v ničom nepochopili, nepochybili, ale napriek tomu to svedomie nám hovorí niečo iné. A preto je veľmi dôležité, on už to tak naznačil a bude, a ďalej bude o tom trošku rozprávať, že je veľmi dôležité pre nás to úvodzovkách, to štúdium. Keď čítame tú mnišskú nejakú literatúru z mnišského prostredia, tak tam vidíme, že oni hovoria o modlitbe, o štúdiu mnohokrát a mnohokrát zmeníte, čo to znamená to štúdium, ako čo študujú. Ale to pod tým štúdiom myslia to lekcio divina, to uvažovanie nad Božím slovom, nad slovami svätých. To uvažovanie, ktoré má formovať ich srdce. A vlastne, keď človek prechádza takouto formáciou, tak to svedomie dovolie tým pádom, ale umožňuje tomu svedomiu, aby bolo citlivejšie, aby takým ráznejším a ostrejším spôsobom poukazovalo na to, kde sme pochopili. Prišla tu cez chat otázka alebo koment, prečítam. V duchovnom zápase, v odhaľovaní zlých náklonností, zvykov a vášni a v spolupráci s Božou milosťou,
Ak sa človek v tomto stave nachádza a bojuje, ako má človek mať pevného ducha? Človek vníma svoju krehkosť, hriešnosť a s pokorou vyznáva pády. Takto. Pevného ducha. Človek vníma svoju krehkosť, hriešnosť a s pokorou vyznáva svoje pády. Toto je veľmi, to je niečo, čo je veľmi správne, čo máme robiť. Problém je to, že a poviem tak, že je to možno taká deformácia, ktorá prišla v určitej formácii za posledné 10 ročia alebo za posledné 100 ročia. Že mnohokrát my zostávame pri tomto, pri tom iba vyznaní svojich pádov a pri tom uvedomení vlastnej krehkosti. Ale sme príliš rozmaznaní na to, aby sme niečo preto urobili. Aby sme sa postavili. A to je ten problém, že tá Božia milosť prichádza k nám a pomáha nám. Lenže tá Božia milosť je, nie je niečo, čo nejak je vždy je tam potrebná tá naša spolupráca. Ja hovorím taký príklad často našim, že keď my prosíme o pomoc z hora, tak kto prosí o dobré veci, tak ich dostane. To je bez debaty. Teraz my povieme, dobré, ale my tú milosť necítime, lebo stále padáme. A vtedy hovorím, že to sa dá pripodobniť k tomuto, že máme v izbe, máme v omietke, teda v múroch sú tieto drôty, ktoré vedú k svetlu, k nejakej žiarovke. A teraz sú pod prúdom. Len tá žiarovka nesvieti. Ja musím stisnúť vypínač, aby sa žiarovka rozsvietila, aby ten prúd sa prejavil tým svetlom. Podobne je to aj v našom živote určitom, že my uznávame pády, prosíme o milosť, prosíme, to je všetko v poriadku, by sa dalo povedať, sme pod prúdom. Ale musíme tiež stlačiť vypínač, aby sa sila tej milosti nejak v nás prejavila. To znamená, aby tá sila, aby nás transformovalo čím spôsobom. Poviem to na takom prípade, že aspoň teraz mi prišiel taký dosť drsný, ale výstižný. V životopise svätého Jozefa Heschasu sa hovorí, tak je taká epizódka, vlastne to je ako spomienka jeho učeníka. Tam uvedená. Hovorí, že ten učeník proste zápasil s jedným pokušením telesným a preto zobral palicu, hej, a udieral sa po nohe, aby spôsobil si bolesť, aby to bolesťou teda zahnal myšlienky toho pokušenia. A uvidel ho tento svätý Jozef Heschas, hovorí, že čo robíš? On hovorí, že trestám sa, lebo bojím s pokušením a chcem sa toho zbaviť. A on hovorí, že biješ sa? A on hovorí, že áno, dobre robíš, ale nie takto sa bije. Ja ti ukážem, ako sa bije. A zobral tú palicu, to bol nejaký suchý, nejaký drúčik. A začal sa on búchať po nohe takým spôsobom, s takou silou, že tú palicu na svoje nohe zlomil. Toto je extrémny prípad. Ja aj teraz nechcem, že by teraz sa nasledovalo. Ale aj myslím si, že ten príklad bol uvedený práve kvôli tomu, aby my sme si uvedomili, že v tom našom zápase s riechom alebo so zlými zvykmi mnohokrát
Nestávame sa mučeníkmi, ani trošku. Mnohokrát je to tak, že proste sme ako takí ufňukanci, kedy nejak pred Bohom zlikáme, že znovu sme padli a prosíme o pomoc, ale neurobíme nič, aby sme to napravili. Neurobíme nič. Akože neurobíme si žiaden proste násilie, aby sme bojovali. Aj to, ja teraz nehovorím to, že nejak máme, ten príklad som uvidel ako taký extrémny príklad, lenže ten extrémny príklad poukazuje na to, čo je dôležité, že tá kapacita k boju, tá sila, ktorú my máme, je tiež darom od Boha, ktorý Boh nám dal. A k tomu nám pridáva svoju milosť a my máme proste, my máme ju využiť. My máme byť takýto, sa postaviť s takou určitou rozhodnosťou a tvrdosťou voči sebe. Lebo inak sa nič nestane, ináč veľmi, veľmi malo, veľmi... Viete, ono niekedy sa to podobá, si spomínam jednu takú kázeň, kde to kňaz rozprával podobnej veci a hovorí, že mnohokrát sa podobáme ako takým alkoholikom, ktorý... keď sa opijú, tak proste nariekajú a sľubujú, že už to nevriaci neurobia a hneď ako je krčma otvorená, tak ľudia vliezu s takou nádejou, že azda dnes to prekonajú. To sú závislosť. Že podobne takto my pristujeme k boju s týmito našimi slabosťami. Kresťanstvo nie je pre zbabelcov. Kresťanstvo je... Je ťažké. Kresťanský život je namáhavý. Ale nie je inej cesty. Neviem, či tak stačilo. Drsná odpoveď. Nechcel som nikoho prestrašiť. Ale taká je realita. Taká je realita, že nesmieme zabúdať na silu a na možnosti, ktoré nám Boh dal do našho bytia, do našho tela, do našej mysle, do našej vôle. A to všetko máme použiť a v spolupráci s Božou milosťou. Božia milosť nás nepremení bez nášho úsilia. A niekedy sa to môže stať, ale predsa len človek aj tak musí odstúpiť asketickú nejakú námahu. Už je len minútka zostáva do konca. Všetká otázka, že prečo nepočujeme bežne, že kresťanstvo je ťažké. Tak ja neviem, no ja... Teda ja to počúvam dosť často. Musím tak odpovedať. Neviem na to odpovedať, ale... Neviem, na to odpovedať. Ale tými slovami nechcem povedať, že ako nejak prestrašiť, alebo že to vzniklo ako prestrašenie, ale my musíme nadobudnúť, my sme tu aj tak správne to chápe, Ježiš Kristus, keď hovorí o našom živote, a kresťan hovorí, alebo dáva ten príkaz, každý deň vezmi svoj kríž a nasleduj ma.
Však čo môže byť ťažšie, než nesenie kríža? Akože on nám, a Kristus nám nehovorí o evanjeliu, o nejakej ľahkej ceste, akože veľmi, veľmi, je to náročná cesta. Lenže nie, nemožná. A zase na druhej strane to ovocie, ktoré nám on sám dáva, prisľubuje, dal nám prisľubuje, prisľubenie je tak ohromné, že ja si myslím, že v živote robíme oveľa ťažšie veci alebo sa namáhame v mnohých iných oblastiach pre oveľa menšie dobra, než to, ktoré nám ponúka náš Boh. Dobre. Príjmite požehnanie. Požehnanie Pánov, nech je na vás, jeho milosť, lásku, nech sú bylo sústane s vami teraz vždycky i na veky vekov. Amen. Svetých nás priančaní, no prosť Boha za nás riešných. Amen.